to mal hodiť viac dozadu. Au, kokot, jebe! Do piče! Slepý si, kurva! Vyslovený kokot, vidíš, že mám vesta, bude do mňa strieľať, jebo. Zahem to tu na tou doskou, ďalekou. To je kokot. Tu máš. Ja ju mám plnú. Ja ti ju zoberiem hen tu. Utekal do lesa. Šaňo, nechceš elektriku? Donesem ti elektriku?